Takže ahoj, zdravím vás Kukuluk. Dneska si ukážem vám vlastne toto je môj činžiak, poviem takú ako keby moju krajinu. Toto je nedokončený ešte činžiak, takže ako vidíte je pomerne veľký ako činžiak. No, toto máme jasné, že zvončeky, toto som napísala partnery, chcem akože si vytvoriť server zatiaľ, ešte nebolo sprístupnené. No a tu mám akože takú budovu. No, to vidíte, no, pekná budova. No, takže ideme do nej, ukážem na pár vecí. Tady máme recepciu, tuto dva automaty, ktoré jedný vám dá jablko a potom chleba. Ďalej tu máme kafe, ktoré je tady a kúpime aj kafe. Môžete vidieť. Takže tu máme jedlo, proste jedlo. Tuto máme UK box na platne a tak. Tady máme vecka. To keď by sa mi podarilo nejaký server urobiť, tak určite by to bolo sprístupnené. No a teraz ukážem, ešte som to nedorobil, akože neviem, čo tam mám dať. Môžete mi aj poradiť, môžete lajkovať, komentovať a všetko možné. Ja som sa predstavil, že som vôbec. Asi áno. Dobre, takže tady máme takú ako keby konferenčnú sálu, kde vlastne sa rozprávajú ten majiteľ a tak. No, teraz vám ukážem také menšie metro, ktoré som robil. Vlastne ono to je v normálnom kreatíve, takže smer Hunovce vlastne, keďže je to môj svet, toto je hlavne, že Kuko Center. Takže vezmeme si vozík. Tak, chvíľku vlastne počkať, to som na schvál tak urobil. No, takže vidíte, zase to robí tá krava. Čo tu robíš, kravička? Zavadzaš mi tu. Dobre, vyskočíme a už tu je dve. Dobre. Dobre, nechám. Takže sme v Hunovce a tu máme smer Kuko Center, teda moje center. Tu mám taký urobil do dedinky, ktorá je od Minecraftu už originál vlastne. A tu mám taký ako keby domček zatiaľ. No, není to boh vie čo, ale je to proste dom, dá sa v ňom bývať, je to také, je to tu diabloky, je také. No, teraz vám ukážem moju originálnu hru, ktorú hrávam cez offline, keď mi nejde net alebo niečo také. Takže ukážem vám, mám problém a prosím vás, môžete mi aj poradiť, že kde by som asi našiel diamanty, pretože ja ich vôbec neviem nájsť. Takže tady mám takú nezielko, že vám domček môj, také maličké. Toto som si robil, takže mám takú chladničku, ako keby tu zase vednú na suroviny, tu mám normálne vednú. Teraz som ukážem také ako keby výhľadná väža, ktorú som si urobil, ale prosím vás, poradte mi, že kde by som asi mal nájsť tie diamanty, pretože ja som skúmal všetky jaskyne, našiel som iba zlato, uhlie a iron ore, teda železo, ale viac z toho už som nenašiel a to sa mi nepáči. Ukážem akurát vidíte, že to kreatív. To má taký mini domček, no. Pre istotu pred zombíkmi, tak som si to tak speciálne ochránil, aby mi tam nestrieľali šípy, tí kostlivci a tak podobne. No. A chcem vás ešte oboznámiť s novou verziou, ktorá vyšla prednedávnom, teda včera, 1.2.2, teda ja vám to chvíľu ukážem, takže a ešte mi poradte, prosím vás, napíšte mi kde nájdem tie diamanty. Takže ukážem vám, takže možno si to vidíte tu na hlavnom boku je 1, 2, 2, to znamená, že
chcem ukázať takú textúru, ktorá sa mi veľmi páči. Ja som si stiahla k tomu aj mapku a mne sa to ohromne páči. Takže Vegas je k tomu mapa, teraz neviem presne, kde som to stiahla, ale strašne sa mi to páči, je to pekné. Pozrite, to sú také, keď si dáte ten textúr pack, tak máte pekné, moderné budovy, ktoré sú pre mňa pekné. Taký Las Vegas podobný. Pozrite, aj cesty sú tu ináčne ako normálne. Dokonca vám to pridá tak